Čauko priatelia, prekrásne dobré ránko vám želám z jedného priľahlého parku v Topolčanoch blízko nášho apartmanu. Rozhodol som sa už ráno ísť do parku, pretože dneska bude veľká horúčava. Dnešné video je také špeciálne, čo sa týka úspechu, pretože veľa ľudí sa ma pýta, ako dosiahnu nejaké ciele, vízie, alebo ako rýchlejšie budú napredovať jednoducho. A tu by som ti rád dneska povedal, prečo niektorí ľudia dosiahnu rýchlejšie, alebo svoj cieľ, alebo lepšie povedané, prečo sú niektorí ľudia úspešnejší ako niektorí iní. Ešte na začiatku, sorry, že som taký, že vyzerám taký unavený, ale to je tým, že moja mama prekonáva takú ťažšiu zdravotnú situáciu, ale už sa pomaličky zase z toho dostáva a ja a sestra sa vždycky deň a noc meníme pri nej, čiže som trošku taký unavený, plus naše 3 YouTube kanály, že 6 videí do týždňa dávam zdieľať, najmä ten športový, ten nemecký Padman Sport, mi dáva dosť zabrať, pretože tam robím teraz také dynamické videá. A včera som mal tréning boxu, a nie na začiatku som si vyvrtol členok, keď som sa rozohrieval, ale chcel som tréning dokončiť, že som si to len obviazal. A keď máte taký ten adrenalín, ešte to necítiť, ale potom som prišiel domov, som mal takúto nohu. Čiže teraz mi trvalo na 200 metrov od auta prísť sem, hádam ale 20 minút. Čiže dnešné video sa týka úspechu, čiže môžeme začať. Čiže čo by som hneď na začiatok povedal, je asi toľko, že úspech sa začína vždycky vo vašej hlave presne tak, ako aj neúspech. Čiže vy sami rozhodujete o tom, či budete v živote úspešní alebo nie. Čiže není to tak, ako niektorí povedia, on mal len šťastie alebo neviem čo. Čiže jednoducho to šťastie treba dokopať k tomu, aby ste boli v živote úspešní, ako sa povie. Aj po nemecky ein positive Gedanke ist Mutter aller Dinge. To znamená, že pozitívna myšlienka je akoby matkou všetkých takých vecí, že to je veľmi dôležité, ako vy napredujete, čo sa týka vašeho myslenia. Čiže keď si celý čas myslíte, že napríklad do tejto práce ma určite nezoberú, nebudem úspešný, ja nič neviem, som neatraktívny, nenájdem si žiadneho partnera, nenájdem si novú prácu, v športe sa mi nebude dariť, tam sa mi nebude dariť, čiže presne tak aj budete mať. Ale keď sa budete mať radi, keď si poviete, že život je krásny, že určite to dokážem bez ohľadu na to, čo si kto o tom myslí, čiže idete jednoducho len svojou cestou, tá robota, ktorú vymením, bude určite lepšia a nie horšia. A zdravotne sa mi dobre darí, budem zdravý, budem šťastný, ja aj moja celá rodina, tak presne takto aj bude. Čiže už tuto to začína, že tuto už vidíte, že ten úspech sa už potom tuto takto rozdvojuje. Čiže všetko to začína vo vašej hlave. Dôležité je ľudia, ako ste nastavení a aké máte očakávania od života. Čiže tie šance. Šance v živote sú vždycky len tu. Otázka je, že či ich vôbec využijete, alebo tie šance využije za vás niekto iný. Čiže možno aj vy poznáte niekoho, alebo sa to aj stalo priamo vám, že ste mali nejaký dobrý nápad. Po nemecky ideu dá povedať. Ale ste mali strach z toho niečo spraviť. Čiže vy ste mali nejaký dobrý nápad, ale ste si mysleli, a kto vie, či vôbec z toho niečo bude, a potom o pár rokov neskôr ste videli, že pozri sa, ten sa stal nejaký úspešný, presne takýto podobný nápad som mal aj ja. A to je také najhoršie možno pre toho človeka, že keď si myslíš, že mal sám nejaký veľmi dobrý nápad, ale mal strach tento nápad uskutočniť a popri tomto spravil potom niekto druhý, čo tento strach nemal. A bolo mu kompletne jedno, čo druhý o tom ľudia hovoria, alebo čo si o tom druhý myslia. On jednoducho mal nejakú víziu v hlave a išiel si za tým a dotiahol to až do konca, do veľmi úspešného konca. Čiže ja osobne poznám tiež takýchto ľudí a je to veľmi škoda, že keď niekto má ozaj nejaký veľmi dobrý nápad, ale to neuskutoční len z jedného dôvodu, že má strach, alebo s tým, že neúspeje, alebo strach pred tým, čo povedia druhý a podobne. A čo veľmi veľa ľudí ešte brzdí, že majú, čo sa peňazí týka, také negatívne myslenie. Peniaze smrdia, peniaze chádzia v charakter a bla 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 bla. Čiže keby nebolo týchto peňazí, peniaze sú veľmi dôležité. Samozrejme, zdravie je dôležité, rodina, všetko toto. Ale ako náhle človek nemá peniaze, začínajú hádky, začínajú spory, začínajú sa ľudia rozvádzať, deti sú nešťastné a podobne. To mi nikto nemôže prevrátiť, že to není tak. Peniaze sú veľmi dôležité. Aj u nás sú peniaze veľmi dôležité, pretože tie peniaze nám dajú tú slobodu. A tá sloboda je veľmi, veľmi dôležitá. My sme nie ani nejaká rodina, čo robí party, čo pije alkohol, drogy, cigarety a podobne. Jedine, kde my veľmi veľa peňazí investujeme, to sme my. To je naše telo. Moje telo je tá najlepšia investícia, čiže sa nesnažím pri strave nejako šporiť peniaze a potom mám vonku auto za 50 000 a to si pekne hladkám, pulírujem a neviem čo, ale do tela dávam len odpad. Čiže rozumiete?
auto môžete vymeniť, vaše telo vymeniť nemôže. Čiže musíte mať aj trošku taký pozitívnejší vzťah k tým peniazom, aby tie peniaze k vám prišli. Vy musíte mať radi tým peniaze a musíte si myslieť, že chcem žiť v hojnosti, chcem mať aj veľa peňazí. Ale nie preto, aby som robil party, ale preto, aby som si mohol dovoliť trošku krajší život s mojou rodinou. To je všetko, čo aj ja osobne chcem. Ja nesnívam ani o jachtách, ani o lietadle. Ja chcem jednoducho, aby sme si mohli takto žiť, pretože garanciu na zajtrajšok nemáme. A chcem jednoducho pokračovať v takomto krásnom živote aj naďalej. Preto sú peniaze veľmi dôležité. Ale keď začnete si hovoriť, peniaze kazia charakter, len pretože voľa kto druhý ich má, ale tiež neviete, akú tvrdú cestu má za sebou a čo ho k tomu viedlo vôbec niečo takéto dosiahnuť, že vybudovať nejaké firmy, ale podobne. To nikto nevidí. Každý vidí len finálny výsledok. Čiže musíte aj túto trošku zmeniť myslenie, čo sa týka napríklad aj peňazí. Prečo vlastne nemáte tie peniaze? A potom je ešte veľmi dôležité, ľudia, že či vôbec veríte vo vaše schopnosti. Vy si musíte jednoducho veriť. Keď vy niečo robíte, ale si neveríte v tom, že ste ozaj v tom dobrí, tak ťažko budete v tom napredovať. Ja osobne trénujem už vyše 20 rokov bojové umenia. Robil som vo veľa častiach Európy semináre, vyučoval som veľa ľudí. Teraz mám ten kanál Padman Sports, veľmi veľa napreduje. Tam mám už vyše 3000 odberateľov a pritom mám ten kanál len 8 mesiacov, tie druhé dva, ten nemecký a slovenský, mám 2 roky a mám tam o moc menej odberateľov. Keď mi tí ľudia píšu, 99,9% ľudí, čo mi tam píšu, hovorí super, ty budeš mať ešte veľkú kariu, konečne niekto, kto robí takéto videá a podobne. Čiže ja viem, že som v tom dobrý a preto mám aj taký kontakt, čiže od tých ľudí, a to je to, čo ma aj posúva potom ďalej, lebo ja som si istý, že to robím dobre. Nie som aj nejaký človek, čo keď niečo trošku dosiahne, že je hneď zase potom moc vlietne, čiže ja sa snažím vždycky byť nejako pri zemi a to je to, čo tí ľudia aj mi píšu, že veľmi sympatizujú, že vždycky ostaneš, že vždycky odpíšeš. Ja na všetky komentáre odpisujem naspäť. Ja mám niekedy na jedno video mám aj 100 komentárov a to ja mám 3 YouTube kanály a vždycky sa snažím hneď odpísať a to je to, čo tých ľudí aj tak nejako zaujme a povedia, že super, že to je ozaj super, že ty sa tak staráš o tú community, o tých ľudí, čo sú na tom YouTube a podobne. Čiže to znamená, že vy sa musíte mať radi, vy musíte si veriť v tom, čo robíte. Musíte byť presvedčení o tom, že to, čo robím, bude mať úspech a som v tom dobrý. Ale naposledy, keď sme boli vo Viedne, my vždy cestujeme Slovensko, Viedeň, Slovensko, sme stretli takých známych, on už má vyše 40 rokov, 43 alebo 44, oni boli v takej kaviarni na terase, žena, neviem presne koľko má rokov, a sme sa trošku tak rozprávali, oni sa tak čudovali, že wow, to ozaj hen tak cestujete. Ona povedala, že to by som sa nikdy neodvážila. A podobne, potom sme im povedali, že sme boli aj v Teleráne. Ona hovorila, že o takomto čase to ona nepozerá, pretože to už dávno zarezáva v robote a podobne, že jej to ide na nervy a podobne. Ale obidvaja sedia na terase, pivo na stole, cigarety na stole a to ešte není tak zle. Ale potom, keď on povie, on tiež športoval a on potom povie, a čože ja už budem... Ja som rád, že stanem z postele, lebo čo ja už budem robiť, keď mám 43 rokov a podobne. Čiže rozumiete to, aké majú oni očakávania od života. Čiže ja mám 40 rokov, trénujem niekedy aj 2-3 hodiny denne, mám 4 deti, YouTube kanály, online biznis a podobne. A ja neprijem sem takou blbou výhovorkou 43 rokov, že čo už ja už... Ak tí ľudia už nemajú absolútne žiadne očakávania od života, ale čakajú, že sa niečo zmení. Ako sa môže niečo zmeniť, keď absolútne nič od tvojho života neočakávate? Rozumiete? Čiže tí ľudia toto raz nechápu. Ale potom si pomyslia, no však vám je dobre, pozrite, kde ste vy a kde sme ja. No však pozrite, kde sme my a kde ste vy, ale čo my sme spravili pre to a čo vy ste spravili pre váš úspech. Čiže rozumiete? Pre váš úspech môžete len vy niečo spraviť. Vy ste tá pravá osoba, ktorá sa každý deň pozerá do zrkadla a povie, áno, budem úspešný, ja to v živote dokážem. Alebo pozeráš do zrkadla a si povieš, nenávidím ťa, ty nič nevieš, v ničom nie si dobrý, si neatraktívny a podobne. Čiže každý si vždycky ráno môže, keď sa pozrie do zrkadla, aj odpovedať hneď na to. A ty rozhodneš, aký bude ten tvoj deň, či dobrý, alebo nedobrý. Najlepšie sú aj takí ľudia, keď čítam niekedy na Facebooku také citaty, že sú dve rozličné, dvaja, ako by som povedal, že nie sorty ľudí, alebo... Dobre, zase neviem, ja mi to po slovensky napadne, že sú dve sorty ľudí a obidve neznášam alebo nenávidím. Takíto ľudia sú mi najradšej, nikoho nenávidí, všetkých neznáša, ale pritom ste v živote trošku napreduje. A celkom nakoniec ľudia ešte. Vy nikdy nebudete, nečakajte, pokedy budete perfektní. Perfektní nebudete nikdy, my sme všetci ľudia. Vždycky sa môžete niečo učiť. Ja aj napríklad teraz tých bojových umenia. Ja robím filipínske bojové umenia, ale teraz som už bol napríklad párkrát pri tréningu boxu a podobne. Čiže ja som tiež aj v tom videu povedal, že ja nemám problémy s egom. Ja nemôžem byť v každom bojovom športe alebo umení byť ten najlepší. To jednoducho nejde. Ale nemám problémy s egom a idem si vyskúšať aj niečo iné, aj keď mám nejaké drobnejšie zranenia pri tom alebo podobne. Čiže rozumiete ľudia, čiže
nečakajte, pokedy budete perfektní, tento deň nebude nikdy. Jednoducho len pozitívne sledovať alebo napredovať, pozerať sa dopredu na vaše sny a naše vízie. A vždycky je to v tomto svete, je to tak ešte celkom posledná veta, že v tomto svete je to tak, že ľudia hľadajú ľudí, ktorí sú úspešní, alebo ľudia sú takí, ktorí sa postavia pred nejaké, keď sú aj nejaké problémy a hľadajú riešenie. A nemajú ľudí takých, čo si neveria, čo všetko hneď akoby do takého tieňa dávajú, že to určite nedokáže a to bude ťažké a to sa nepodarí a podobne. U mňa také slovo ani neexistuje, že niečo nejde. Všetko sa v živote dá. Dôležité len, ako ste nastavení. Čiže ľudia, dúfam, ani neviem, aké dlhé video, chcel som také kratšie video spraviť, ale samozrejme, keď sa zase rozprávam, tak to nemá ani konca. Čiže dúfam, že sa vám moje také krátke motivačné video zase páčilo. Dúfam, že s týmto som niekoho zase trošku naštartoval. Čiže majte sa pekne, želám vám ešte pekný deň, váš Marek. Čauko.